rozprávať také niečo. Keď som mohol, aby som vás vyhodil stane, ale nemôžem. A každý má právo povedať, ale toto, čo vy ste povedali, sa môžete hambiť. Toto je aktivita z výboru mestskej časti, kde mestská časť dala súhlasné stanovisko. Pán Mochranský, nehnevaj sa. Ty si ešte ani tam nebol a povieš, možno je zvláko tam teraz bude. Čo to vy to tu somariny rozprávate? Však ani ste nevideli posúdenie. Bolo prijaté nejaké uznesenia na mestskej rade. Prečo úrad si nesplnil povinnosť, ste mali predložiť na januárové zasadnutie mestského zastupiteľstva odhad znaleckej ceny a nákladov na rekonštrukciu objektu? Na čo je tá mestská rada? Tak si nerobte z nás dobrý deň. A si Janko, vyprosím, aby také niečo ste tu rozprávali. Jaké obchody, čo za obchody? To je naša mestská časť. Ja som predseda výboru mestskej časti, sa tam pozeraj preto, nie na mňa. Zamyslím na tým, čo si... Pán poslanec Malaga, áno, malo byť predložené. Ja som videla návrh správy, ktorá bola predložená a ja som nepustila nejaké zastupiteľstvo, alebo myslím si, že nebolo dobre urobené, ktorá dopracovať. Preto to dnes nie je. A nebola znalecká cena, lebo momentálne